Ak patríš k tým, ktorí chcú ovplyvňovať prostredie médií a formovať názory spoločnosti, prihlás sa na masmediálne štúdia a objavuj svet médií, reklamy, žurnalistiky i audiovizuálnej tvorby. Štúdijný odbor masmediálne štúdia ako jediný svojho druhu na východnom Slovensku odteraz nájdeš na Obchodnej akadémii v Michalovciach. Štvorročný štúdijný odbor s maturitou v duálnom systéme vzdelávania je zameraný na profesionálnu prípravu pracovníkov, ktorí budú pôsobiť v médiách alebo s nimi úzko spolupracovať v príbuzných profesiách. Získaj teoretické základy, ale aj praktické zručnosti v plne technicky a masmediálne vybavenej učebni v škole. Pracuj s modernou technikou a špičkovými technológiami. Stážuj v rádiu či televízii alebo tlačových agentúrach v ich funkčne vybavených najmodernejších štúdiách s profesionálnymi pracovníkmi v odbore masmédií. Využij príležitosť a získaj kontakty, ktoré ťa posunú vpred. Úspešní absolventi štúdijného odboru masmediálne štúdia môžu pokračovať v štúdiu na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach v odbore slovakisticko-mediálne štúdia.